Tento není taký zlý, lebo vidím všetko okolo seba. Tam hore to vyzerá, že ideme padnúť. Dobre, že to začína s týmto, lebo už som bol nachystaný. Aj fotka zase, hej, tak vieš, drž sa, lebo Dobre, pôjdeme veľmi viem. dopredu. Ja Zapri viem, sa. viem. Ja hučím ako slon. Tak kurník šopa, letím tu v lufte a nehučím, nie? Moje nervy. Ja sa dám nahovoriť na hladiny. Čo sme nešli tamto na kolotoč obyčajný? Pozri sa, ako tam sú. No, Ako sa bola tá. nie, ale ten podaný. No dobre, už. Ešte asi raz. Ešte raz.